Pri najmenšom, podľa toho, ako na ňu pozeral. U mňa sa v tomto smere teraz žiaľ nič nedeje. Bolo by to krásne. Keby zas aj na mňa niekto čakal nejaký... Záhradník? Ten je na teraz zadaný. To je možno prekážka, ale nie neprekonateľná. Neopováž sa, to sa nerobí. Neboj sa, pre mňa je primladý. Nehnevaj sa, ale musím si ísť ľahnúť. Dobrú noc. Bol to pekný večer. Katy! Zlodeji! Slovenská televízia uvádza v hlavnej úlohe Alena Duránová, v seriáli Bianka – Cesta za šťastím. Zlodej! Kde? Čo to robíš? Volám políciu. Nie, počkaj. To neboli zlodeji. 7. časť. To len ja... Niečo som hľadala. Ako hľadala? Čo? Ten hlúpy domáci chcel vidieť tvoje doklady. Doklady? Áno, občiansky preukaz a tak. Kvôli nájomnej zmluve. Ten suchár sa do všetkého mieša. Chce totiž vedieť, kto tu býva. Prepáč mi, že som hneď neupratala. Občiansky mám vždy pri sebe v peňaženke. Áno, to mi tiež neskôr napadlo. Nejako som sa potom vyhovorila, že tie doklady dodáme. Začína sa to komplikovať. Nerob si starosti, ja to vyrieším. A potom nám už dá pokoj. Takýto chaos kvôli hlúpemu preukazu. Nechcem robiť paniku, ale zdalo sa mi, že som videla z tvojich vecí vyletieť moľu. Nie. Veru, idem skontrolovať, či sa nenasťahovali aj ku mne. Veľa šťastia. Zvládnem. Spolu to zvládneme. Čo si sa zbláznil? Predstav si, že by ťa videla. To by bolo nepríjemné. Najmä pre teba. Keby som Bianke povedal pravdu o smrti jej otca, Katy. Pre teba tiež. Musel by si nájsť na dojenie inú hlúpu kravu. Ach, Katy, až taká hlúpa nie si. Aké dojemné. Čo nasledujúca splátka? Ako pokračuješ vo svojom snažení? Nie tak nahlas. To nie je žiadna odpoveď. Viktor, prosím. Ako sa chceš dostať k peniazom? Odíď už, prosím ťa. Teraz hneď? Katy, nevstupovať. Mám pre teba prekvapenie. Počkaj ma v izbe. Teraz nie. Dobre. Tak mi to vysvetlíš zajtra. Zajtra to nejde. Pozajtra. A teraz sa postaraj o svoju milú Bianku. Som veľmi zvedavý, čím ju prekvapíš. Dobre. Tak tam idem. Keď zakašlem, vypadneš odtiaľto. Tak zajtra. Nenašla som žiadne mole. Vďaka Bohu ani u mňa neboli. Dúfam, že som sa zmýlila, že to bol len nočný motýl. Alebo sa mi to zazdalo. Si nachladená? Pôjdem sa napiť. Počkaj ešte. To prekvapenie. Všimla som si, že si sa na tú fotku často dívala. To je od teba pozorné. To nestojí za reč. Som taká rada, že ťa tu mám. Ďakujem. Ahoj, otec.
Prosím ťa, hneď tam budem a potom to vyriešime. Áno, aj to. Dobre platí. Áno, tak zatiaľ. Dobré ráno. Dobré ráno. Ja som Ty si- celú noc som nevedel zaspať. Čo si mi chcela povedať? Že si ma obralo spánok. Rád by som ťa znova poboskal. Myslel som na to celú noc a stále ma to neprešlo. Mňa takisto nie. Oliver, nesťažuj mi to. Nech trpíme rovnako. Veľa práce? Áno. Nepodstatné. Teraz nie. A zda nezanedbávaš prácu. Trochu. Dobre. Aby sme neboli obaja nezamestnaní, radšej pôjdem dnu. Ja nie som svojou vlastnou paňou. A ja zas nie som pánom svojich myšlienok. A musím ísť bojovať s otravnými reklamnými maniakmi. A ešte si tu aj zabudneš tašku. Musím ísť. Uvidíme sa. Tí reklamní maniaci... Tí sú vážne... príšerní. Budeš na mňa myslieť, keď s nimi budem musieť zápasiť. Tak či tak? Po celý čas. Kde je Denis? Dobré ráno, Georg. Dobre, tak kde je teda Denis? Postele ešte nie sú ustané. A Bianka? Práve po niečo išla. Ja som tušila, že nám nakladané úhorky už došli. Bianka, poznač to prosím na lístok na nákup. Samozrejme. Bianka, prezradíte mi, kde je Denis? Asi hore stelie postele. Tam nie je. A pritom je také dôležité, aby boli postele vždy ustlané v stanovenom čase. Svetá pravda. Preto to pôjdete urobiť vy. Dobre. Moment. A kto ju medzi tým zastúpi tu? Berbel, len si Bianku požičiam. Hneď sa k vám vráti. Je predsa rovnako dôležité, aby bol aj fenikel nakrájaný včas. Ak chcete, postarám sa o tú zeleninu. Alebo tie postele? Bohužiaľ, na to nemám vlohy. Tak sa opýtajte Bianky, či by to nemohla urobiť. Veď som to práve urobil. Nie, prikázali ste jej to. Tak dobre, Berbel. Mohli by ste Bianku uvoľniť? Bianka, mohli by ste mi pomôcť? Ak by ste to na budúce zvládli aj sám, bol by to neskutočný pokrok. V poriadku. Sú otázky, ktoré by som si nemala klásť. Napríklad, budem niekedy ležať v tejto posteli? Aké je jeho telo na dotyk? A najdôležitejšia otázka, nestrácam už náhodou hlavu? Niekedy najviac záleží na maličkostiach. Aké mondénne. Rada by som tu s tebou klebetila, ale už som mala byť v práci. Áno, áno. Georg sa už dvakrát na teba pýtal. Môžeš ma bonznúť, ak ťa to poteší. Ale nie, až také dôležité to nie je. Od komatčika? Či lepšie povedané, akého návrhára sa tu kto si pokúšal kopírovať? Neznačkové, z benzínky.
Ó, z benzínky? Áno, spontánna kúpa. V noci som si myslela, že ráno sa mi veru zídu. Dnes v noci? Áno, či lepšie povedané, skoro ráno. Bola to dlhá noc. Dobre sme sa bavili. Ty sa máš? Áno, a nie len ja. Vyšli sme si so Svenom. Čo? No hej, neľutujem. Vážne sme si užili. Ale myslela som si, že ťa nebaví heavy metal. No, napriek tomu bolo vážne fajn. Mala si vidieť, ako sa Sven odviazal. Pri imitovaní hry na gitaru? Áno, bolo super. No, mala si ísť predsa s nami. Prestaň. Donesieš mi ešte jedno kapučíno? Samozrejme, madam. Krava. Bolo super, ako sa Sven odviazal. Súkromná banka Wellinghoff. Už som vás predtým upozorňoval, že s enormným výnosom je späté aj isté riziko. Dobre, porozprávam sa o tom so svojím synom. Pozdravujem vašu pani. Isté, odovzdám. Ďakujem. Pane Bože. Offenkamp, Čo myslíš, koľko takých rozhovorov som s ním už absolvovala? Skôr než ti ho prepojím, vždy mi vysvetlí, o čo ide. Do detailov. Offenkamp patrí k tým, ktorí sú presvedčení, že burza je jednosmerka, ktorá vedie k rozmnožovaniu majetku. Žiadne varovania neberie vážne a mne potom robí výčitky. A neradil mu naposledy Oliver? Správne. Dúfam len, že poslúchol moju radu a robil si pritom poznámky. Vyhľadaj mi, prosím ťa, hneď tie podklady. Isté. A teraz k príjemnejším veciam. Už si pozrel tie návrhy pre Zútera? Isteže. Myslím, že pri návšteve Zürichu nenarazíme na nové problémy. V tom s tebou súhlasím. My dvaja úplne sami. Prechádzky pri jazere. To by bolo pekné. Ale s Offenkampom sa bude musieť stretnúť aj cez víkend pri golfe. Aj cez víkend? Ale hotel som rezervovala na 2 noci. Tak to musíš stornovať. Prečo si sa ma najskôr neopýtala? Pretože v Dubaji sa ti páčilo ostať dlhšie. Vtedy som sa tiež nepýtala. Dubaj je Dubaj a Zürich je Zürich. A teraz mi dohodni tú schôdzku s Offenkampom. V nedeľu v golfovom klube. To je od teba milé, že robíš prácu za mňa. Georg ťa už hľadal. Do čerta. Takže si to všimol. Ako to včera dopadlo? Ó, dlhá noc. A ako ti je? Nie tak dobre ako tebe. Tá plachta sa vždy vytiahne. Áno, to poznám. Nechápem, prečo Wellinghoffovci ešte stále nezačali používať elastické plachty. Fíha, ty si dala záležať. Ako si ustelieš? Hej. Moja posteľ takto vyzerá, len keď som zaľúbená. A? Si zaľúbená? Nie. To sa vôbec nepodobá na tie hlúposti, čo sa tu povaľujú. Pekné. A ty? Si zaľúbená? Čo nie, môže byť. Jasné. Ale ten kôr s obliečkami mi tu nechaj.